Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, keď som rozmýšľal, ako pojmem dnešnú reláciu, tak chcel som urobiť nejaký exkurs do toho šialeného pekla, to je do psyché Igora Matoviča, pretože o tom to je. Prečo robí to, čo vlastne robí? Kde vznikol v ňom, v jeho zjavne chorej hlave, nápad dostať koalíciu na kraj rozvalu? Ako môžeme samozrejme potom povedať aj tie neskutočné podlé útoky navzájom na seba, ako si dávali, ale z čoho to vzniklo? No, Matovič je extrémne neoriginálny politik, ktorý nedokáže nič sám vymyslieť, ale je schopný, alebo si myslí, že keď skopíruje niektoré politiky, niektoré veci, ktoré robia iní schopní politici, že aj on bude schopný. Samozrejme, keď dvaja robia to isté, nie je to to isté. A keď robí niečo Matovič, čo robia iní dobre, tak určite on to urobí zle. A poďme k tej veci, ktorá teda ho tak inšpirovala a ktorá sa stala jeho utkvelou predstavou a vďaka ktorej si myslí, že všetky jeho fatálne zlyhania, to, aký je absolútne neschopný v vláde, vo výkone moci, to, akú neskutočnú lúzu dotiahol do parlamentu, to, akých má skorumpovaných Víť Mikulec a neschopných ministrov, aký bizard dal, že to všetko bude prekryté, ak urobi to, alebo bude robiť podobnú politiku, aspoň v niektorých častiach, ako robí Orbán a Kaczyński, to znamená silnú prorodinnú politiku. Podľa neho prorodinná politika znamená úspech, zopakuje to, čo robí Orbán, čo robí Kaczyński. No, nikdy týmto pánom nesiahal a nebude siahať ani po členky. Je to len ťažká karikatúra. A on prvýkrát sa pokúsil toto urobiť, keď urobil tú známu daňovú revolúciu, ktorá samozrejme bola okamžite odmietnutá ako výplody zjavného psychopata. Tam chcel ako brutálny spôsob masakrovať živnostníkov a všetky tie veci nešli. Urobil sa ten klasický semafor, zelená, žltá, oranžová, červená. Toto neprejde. V podstate vykúchali možno s výnimkou štyroch vecí absolútne k ľadu. Potom, keď, ja neviem, prešiel z maneckej fáze do nejakej takej, akože ho dali pod tabletky, zase nejaký pol rok, tri štvrtý rok bol v pohode. A teraz znova si povedal, aha, tak existuje tu strašné zdražovanie, tak čo teraz urobíme? Tak teraz pod pláštikom toho, že treba pomôcť so zdražovaním, tak urobíme balíček, ale hlavným obsahom toho balíčka bude akože podpora rodiny. Kašleme na dôchodcov, lebo však tých podporoval Fico. A všetko, čo robil Fico, aj keby bol tisíckrát to dobre, musí byť odpálené. A nakoniec psychicky narušených ľudí, predsa len tí ľudia starší, dôchodcovia s istými životnými skúsenosťami až tak nevolia v takom počte, ako buď totálni lúzri, alebo mladí, lebo však bude sranda, blázna potrebujeme, ha, alebo niečo podobné. Čiže medzi dôchodcami tak či tak asi nemá tú cieľovku, možno že si to dala aj urobiť nejakým spôsobom nejaké prieskumy, tak teraz chce urobiť, že ja som ten, ktorý podporuje rodiny, lebo rodiny je budúcnosť, lebo toto. Dobre, to, že on je psychopat, je v poriadku. Ako nie je celkom v poriadku, že ho toľko ľudí volilo, ale v poriadku, dneska to už mnohí aj pochopili. To, že jeho absurdným, chorým a zvrhlým názorom nie sú schopní odolávať takmer všetci, teda s výnimkou Sasky, koaličný partner, je veľký problém. Ale čo už čakať od Veroničky? No absolútne nič. Tá je rada, že je rada. Na čo už čakať od Borisa? Ten predsa všetko dokáže zobchodovať. No a potom samozrejme máme Sulika, ktorý je v podstate s nejakou svojou obsesiou, že v žiadnom prípade nesmie zvyšovať dane, a ako toto je hlavný jeho problém. Poďme ale k veci, ktoré je absolútne nevysvetliteľná, normálne, racionálne, neobhajiteľná, chorá a tak ďalej. Tá vec je nasledovná. Ako je možné, že taký patok, že taký paškvil podporili Kotlebovci?
Bolo veľmi zaujímavé čítať a som vypočul jeden podcast, že Arpi Šoltes, tak ten akože mu dával po kožuchu akože poriadne. Hovoril o tom, že teda vzniká prorodinná koalícia, teda Kotlebovci, Oľano, Smerodina a Za ľudí. Tak zaujímavé, že už teraz nevreštia fašisti, fašisti, fašisti. Teraz sú im dobrí. Aj to teda priznal je ten trapný Šipoš, akože, že pýtal sa, tak som mu odpovedal a tak ďalej. Preboha, prečo to robia? Veľmi dobrý, veľmi všetkým to odporúčam, veľmi dobré vystúpenie mal dokonca Mazurek, ktorý hovoril svojim koaličným, lebo však samozrejme, že tej čvarge koaličnej nemá zmysel nič hovoriť, ale dobré argumenty dal, naozaj, akože tá jeho obsesia, čo to bude znamenať? Tak predovšetkým treba aplikáciu, ktorú samozrejme môžeme mať iba na smartfóne, treba ju updateovať. Po každom krúžku 500 ľudí bude, vznikne nový úrad, ktorý bude kontrolovať, či decka chodia na krúžky. A tí, čo nemajú, tak budú chodiť každý po každom krúžku na obecný úrad. To iba totálne chorý človek niečo také môže podporiť. To je niečo tak absurdné, že to je úplný nonsens. A čo pre Boha Kotlebovci za to dostali? Dneska to neviem. Ale určite, ak boli kúpení, tak skôr alebo neskôr sa to dozviem, lebo mám tie zdroje a dám to vedieť. V tejto súvislosti a v tomto kontexte je mi už úplne jasné, že informáciu, ktorú som pred nedávnom hovoril o tom, že DJ Mizík, ktorý nedokáže inak ovládať počítač, púšťal tú sirénu práve preto, že to bolo tiež dohodnuté, lebo v tom čase, v ten deň, ak by bolo hlasovanie o zmluve DCA, tak taká koalícia to neprejde a padne to pod stôl a pol roka sa o tom nemôže. DJ Mizík zafungoval, Kotleba urobil, čo bolo od neho očakávané a výsledok bol, že nemal 4 roky, 4 mesiace, ale polročnú podmienku. Úplne k zblití. Pre mňa týmto Kotleba, akože on skončil pre mňa definitívne, akože ja som sa snažil byť voči nemu maximálne ako neutrálny a akože nejakým spôsobom nikdy som ho nenálepkoval a tak ďalej, ale pre mňa definitívne skončil, keď zlikvidoval stranu, keď išiel so mnou Freša a Veroničky. A toto len ďalej a ďalej ukazuje totálny úpadok Kotlebovcov. A kto to, tie trapné veci, že rodina tak, nebudem robiť tie pseudoargumenty, čo tu hovorí, ja neviem, Arpi Šoltes, že fašisti vždycky chceli, aby bola prorodinná politika, lebo však potrebuje vojakov a tak. Nie, toto sú trapnosti. Ale takejto podlosti, že jednoducho sa prepožičal Kotleba, respektíve jeho, tí siedmi, tak to je mi naozaj k zblití. To, že to urobil Kufa, ten je akože pojednoduchší, nepozná možno kontext, chytil, padol na pozlátko a tak ďalej. Taraba povedal, že v druhom čítaní budú dávať nejaké pozmeňovaky a že iba keď to prejde, tak v podstate budú ochotní to ďalej podporiť. Takže nie je ešte všetko rozhodnuté, ale ukazuje sa, aký sebavedomý, aký namyslený, aký akože pokojný išiel Matovič do tohto hlasovania, lebo vedel, že má dohodu s Kotlebovcami. Fajn. Ľudia, urobte si z toho svoj tento. Tento jeho balíček bude dať 1,2 miliardy, bude obrovský problém. A teraz poďme k niektorým ďalším veciam, ktoré sú veľmi zásadné. Samozrejme, ako bolo povedané, neriešia to bezdetných, nerieši to dôchodcov, nerieši to množstvo ďalších ľudí, ktorí potrebujú. Je to plošné, takže áno. Skrátka, nechcem, ako je to zlomyselná skrátka, ale patrí to, je to prepočítané. Boris Kolár si príde na 30 000 ročne s svojimi deťmi. Takže aj tento dostane, ale ľudia, ktorí nie sú v tých jeho škatulkách, ktoré on chce podporovať, Matovič, tak jednoducho budú riť držkov v zemi. Takže fajn. Plošnosť, neadresnosť,
a brutálna diskriminácia veľmi veľkých skupín obyvateľa. Daň z ropy. Hovorím, ja nemám žiaden problém s tým, o tom je ono, ale normálne je to žasné, ale stáva sa mi to občas teraz. Ja musím dať Sulíkovi za pravdu. On povedal, dobre, dajme teda tú daň z ropy, ale dáme pozmeňovák a pôjde to na zníženie spotrebnej dane. Výsledok? Ceny benzínu padnú dolu. No, možno nie euro 20, ako je v Maďarsku, ale euro 30, euro 35, 40. Určite nie euro 80. Zase a v priamom prenose bol usvedčený Matovič z hrubej lži, kedy prišiel a povedal, ja som vyjednal zoslovna v tom, že bude gentlemanská dohoda, že v podstate keď zavedieme tú daň, oni nechajú zmrazené plus minus ceny na tej istej úrovni, ako bolo predtým a prídu peniaze, 300 miliónov, dali prepočty, bude to 50 miliónov, dobre, aby jednoducho bolo na tie poukazy. Strašné. Čo je pre mňa ako normálneho človeka nepochopiteľné? Výrok o tom, že tam bola dohoda, je ľahko v sekunde vyvrátiteľný. Ako môže klamať tak bezstarostne, tak hrubo, tak často a tak trapne, keď vie, že na druhý deň hovorca jasne povedal Slovnaftu, budeme si robiť cenotvorbu podľa našich kalkulačných vzorcov, naša marža tam musí byť v poriadku. V podstate povedal, my si to za tú vašu daň si značíme, zakomponujeme do kalkulačného vzorca a budete platiť 2,20. Fajn, získať 50 miliónov, ale zaplatia to všetci motoristi. Aj preto som sa vás pýtal. A skúste to napísať v komentáru, lebo naozaj som zvedavý, čo by ste radšej chceli, keď už má byť intervencia. Cenu benzínu za euro 20, ako je v Maďarsku, alebo poukážky pre deti do častokrát, pravdepodobne, aj veľmi nekvalitných a krúžkov pre krúžky, lebo naraz všetci budú chodiť na krúžky, naraz to bude ťažký biznis a samozrejme nemáme kvalitných lektorov. To znamená, len aby zapálilo sa v mozgu, že wow, mám ďalšiu čiarku. Čo normálni ľudia, väčšina, čo očakávate viac od vlády? Benzín za euro 20 alebo krúžkovné? Dobre, o tej skutočnosti, že teda bude to masaker samospráva, že to pred voľbami som hovoril minule, ale starostov, županov, primátorov, koalície, ktorí za toto hlasovali, by mali hnať svinským krokom. Som zvedavý, čo Pivková, vy s Lučencami povedzte. Táto osoba, ktorá vám vedie mesto, samosprávu, zmasakrovala možno o 1 200 000, 1 500 000, 80% toho v taký auto, v Hlohovci, to povedal Kolár, 75% nákladov na všetky škôlky vďaka tomuto zákonu, ktorý teda ona podporila do prvého čítania a bude ochudobnené mesto. Ste pripravení svojej pani primátorke platiť dvakrát také dane z nehnuteľnosti? Poplatky za psov, za všetko, za odvoz odpadu? V poriadku. Môžete sa na jeseň prejaviť. Buď tí ľudia nemajú kúska čti, buď si myslia, že sú ľudia absolútni sprostí, alebo jednoducho už nechcú potom kandidovať. Ale je to totálna zvlasti zrada, alebo mesto zrada, obecná zrada pre svojich voličov. A kto to starosta, nejaký poslanec a starosta, alebo primátor a starosta urobil? Vlastná rodina Matoviča, Jopo Vyskupič z Trnavy, šéf K8, povedal, neexistuje, sme proti. Bude to katastrofa. Vlastný bratranec, zakladateľ Olano, toto jednoducho hovorí. Už sa nemôže na tieho tupé excesy pozerať. To je neskutočné. Dobre. A akože brutál, čo bolo dneska. Heger.
Okrem toho, čo som povedal, že akú neskutočnú lúzu dotiahol do parlamentu, akých totálne neschopných, tak totálneho handru, akože úplne, že karikatúru na premiéra, že Hegera. Ja som nič, ja nie som šéfom koalície, ja mám nad sebou aj Veroničku, čo má 4 poslancov. Nado mnou je koaličná rada, ja len prídem ako taký so žejdlíkem, s oným pokrčeným týmto a zasalutujem, zrazím opätky a čo povie koaličná rada, to musím urobiť. Toto povedal. Bože, to je taký neskutočný hlupák. On nemá kúska sebaúcty. Jak môže mať? To je, akože neviem väčšiu handru si predstaviť, ako je Heger. A ešte verejne povie, že on je vlastne taký nič. On je len taký že nominálny premiér, ktorý absolútne o ničom rozhoduje. Áno, ja som to viackrát povedal. Hovoril som to stále. On sám to povedal. Ja som nič, nado mnou je koaličná rada. To je akože základný headline, ktorý dneska išiel. Akože strašná. No a druhý gól do bránky, to bolo fakt akože vrchol. Čo s tými učiteľmi? No tak s tými učiteľmi to bude tak, že dostanú viac peňazí, ale iba keď sú rodičia. Lebo budú mať ten bonus. Taká úbohosť. To je niečo neskutočné. Dobre, už keď sme pri týchto, akože toto tu je, tento objekt, alebo ja už neviem čo, je premiér. To je strašné. Dobre, poďme ešte k inej veci, lebo toto už je fakt, že nonsens. Matovič je samozrejme psychicky narušený človek, ťažko psychicky narušený človek. A extrémny zákerák a podliak, ale niekedy až tak perfídne rafinovaný, že teraz prišiel s takou ďalšou vecou, že jednak teda stále do nekonečna hovorí, že Gröning nikdy akože kašle na učiteľov a tak ďalej, že toto. A teraz mi povedal, no dobre, som ochotný ešte jednu vec, že nepôjdu teda peniaze na tie poukazy, ale som ja, Igor Veľký. Spinelky vypustený. Dať výnos dane z toho diskontu z ropy na platy učiteľov. A tá perfídnosť je v tom, že Saskari hovorí, že ako červená čiara nejakým spôsobom nesmieme zvyšovať dane, čo je choré, dobre, ale je to ich ideologická temnota. Majú to tak oni niekde v mindsete, akože v hlave, že toto akože koniec sveta, keby sa tak v pohode. Teraz chce urobiť to, že dobre, zvýšim ja, Igor Veľký, zvýšim, ale vy musíte poprieť sami seba, musíte pošliapať všetky veci, čo ste doteraz hovorili. Nemôžu byť iné kompenzované dane. Donútim, chcete zvýšenie platov učiteľov. Ja, Igor Veľký, vám to dám, ale musíte pošliapať všetky princípy, na ktorých ste hovorili. To, čo ste hovorili non-stop, tak to už nebude platiť, lebo ako zbavíte sa svojich princípov, zvýšime dane a my tie peniaze dáme na učiteľov. Tak to chce lámať a potom samozrejme bude vyskakovať do bezvedomia a hovoriť, klamali, pozrite sa, keď ide o nich. Oni hovoria, že sú proti znižovaniu daní, či zvyšovaniu daní. Ale keď sa to ide o ich tento rezort, tak potom všetky princípy sú preč a akože v pohode. Áno, presne toto on čaká. Samozrejme, Saskari to vedia. Majú teraz veľký problém, ako z toho vybrusliť, lebo toto je fakt akože neskutočne podlý, akože a trapný a priehľadný akože útok. A hovorím, ja by som s tým nemal problém, ja som za zvyšovanie daní a už vôbec nie, akože mega monopolom, to ja nemám problém, ale jasné, že chce, aby si napľul do očí alebo akože urobil z úst riť, akože sulík a potom samozrejme to bude dávať vyžrať. Toto je tá nekonečná podloza perfídnosť Matoviča, ktorý teraz rozohráva touto hrou. No. Úplne ma to vytáčalo dobre. Fatálne zlyhavá opozícia. Časť opozície, teda ak naozaj toto podporia. Naozaj som zvedavý a keď sa to dozviem, tak vám to poviem. Toto už ma fakt vytočilo. Ale áno, aj koalícia. Koalícia pre Boha má hovoriť, akože
Igor, ale to nie je, že dajú úplne iné alternatívy, dokonca už aj tá saskárska, kde sa bude zásadným spôsobom nejaké tri dávky, detské prídavky, príspevok na bývanie a životné minimum. Aj to je oveľa lepšie. Rozpočtovo je to čo 900 miliónov a to má 1 200 000, takže nejakých 300 miliónov, to nejde, ale je to adresnejšie. Normálne, tá hlúpa, absurdná, nepremyslená, doslova psychotická takzvaná prorodinná politika Matoviča je oveľa horšia, oveľa nespravodlivejšia, oveľa krivšia než to, čo neoliberálni libertariáni z Sasky robia. Oni majú takú vtipnú vec, že vlastne netreba na to ani zvyšovať dane, lebo nadvýber kvôli inflácii, čo asi nebude, asi by niekde muselo byť, alebo by sa zvyšil rozpočet, teda deficit. Neskutočne, on ho už dostal na 60%. Najkatastrofickejší minister financií, ale však dobre, to je to tiež také, že no máme najväčšieho hlupáka, čo nejaký flag mu dá, že ako vo vláde toho až tak nemôže a dali mu asi najhorší možný, teda po premiérovi, kde urobí extrémnu paseku. Dobre, ešte jednu vec chcem povedať. Občas sa stáva také veci, že až sám seba prekvapujem. Normálne sa začínam báť sám seba, že občas musím chytiť stránku alebo teda postaviť sa skôr argumentačne za Sulíka. A teraz je ďalšia, že brutálna vec, že Vlado Pálko. Vlado Pálko napísal teraz taký komentár ohľadom toho teda stíhania Harabina, čo nie je podstatná ako konkrétna kauza, ale ako princíp. To znamená, že trestnoprávnym spôsobom sa začína stíhať názor. Ten názor je, ako keď niekto podporuje agresiu, vojnu a tak ďalej. Hej. A teraz vôbec nemiem riešiť tak alebo onak, že ako, samozrejme väčšina asi divákov tohto kanálu si myslí, že ako Hared má úplne pravdu a ja nejakým spôsobom toto nebudem komentovať, ale veľmi dobrú vec povedal práve Vlado Pálko. A dokonca sa aj nasypal hlavu, že tak dobre, dneska podpora Putina je trestná. Je akože normálne hrozí honc, neviem čo všetko. Možno stíhanie, možno pokuta, možno, ja neviem, podmienka. Neviem presne, aké tam sú sadzby. Ale keď celý mainstream, všetky médiá, oslavovali vstup spojencov do Iraku, Líbie, Sýrie a tak ďalej, tak všetko bolo v poriadku. Afganistanu. Vtedy oslava vojny nebola žiaden problém. Keď zoberieme troška preč Afganistan, kde dobre, akože Al-Qaida tam mala svoje základne a tak ďalej, teor, a tuším, že to bolo aj s bezpečnostnou rádou OSN, alebo tak, že tam skrátka bol ten medzinárodný z hľadiska medzinárodného práva to bolo legitímna vojna. Absolútne nič také nebolo v Iraku. To bola vojna úplne že nepriateľná. V hrubom rozpore s medzinárodným právom. A sú tam magické veci, ktoré hovorí, že no dneska nám dnes a denne dávajú, že Mariupol. Ale vtedy bol Kirkuk, vtedy bol Mosul. Vtedy boli akože bombardované. Vtedy sme nevedeli pomaly o každom jednom zabitom civilistovi, ktorých tam bolo 200 tisíc. Vtedy sme sa nedozvedali srdcervúce zábery každý deň, ako tam bombardujú školy, škôlky a tak ďalej. Vtedy ako nič. Vtedy to akože celá tá fikcia o tom, že teda tam boli chemické zbrane a zbrane hromadného, bola úplne mimo. Sám Pálko, bývalý minister vnútra, hovorí, že no ja som tiež tedy až taký hrdina nebol, akurát raz som sa tak spýtal veľvyslanca Spojených štátov, že pán veľvyslanec, a nemyslíte si, že potom ako ste celý svet dvohnali do tejto vojny, on to povedal ešte jemnejšie, a nič to tam nebolo, že vaša dôveryhodnosť bude o niečo nižšia. No to bolo akože fakt, že brutálny útok na to. A teraz teda hovorí, že tak ako dneska trestne stíhajú za niečo také, tak ale potom to je šialené pokrytectvo médií. Prečo všetkých
Šucov a dobre, Todová o tom nepísala, Kernov, alebo ja neviem, kto ešte písal zahraničné politické komentáre a všetkých hríbov amerických vlastencov a podobných vojnových štváčov z hľadiska, keď teda len zoberieme iné znamienko, prečo ich nikto nestíha? Možno to ani nie ešte. A dokonca povedal konkrétne na svojho súputníka Lipšica, že ten vtedy veľmi vehementne podporoval túto lživú alebo na lži postavenú vojnu, ktorá nemala nič spoločné s medzinárodným právom, ktorá bola plná lží. Áno, táto vojna znamenala jeden zásadný prelom a všetko zlé na niečo dobré a aj toto bolo na niečo dobré. A bolo to na niečo dobré v tom zmysle, že vtedy, toto je bod zlomu, kedy mainstreamové médiá prestali byť dôveryhodné a kedy začalo to, čo mu sa hovorí alternatívne médiá. Už boli okolo roku 2003, 4, 5 technológie na takej úrovni, že nebol problém robiť si spravodajský web a začal YouTube a tak ďalej. A vtedy s relatívne nízkymi vstupnými nákladmi vznikla alternatíva mediálna. A práve na základe fatálneho, hrubého a masívnej manipulácie, na základe toho, že ľudia boli hrubo oklamaní, začali hľadať alternatívu. Vtedy plus minus teoretici žurnalistiky hovoria, že vtedy začal boom alebo teda štart tomu, čo sa alternatívne médiá, médiá bez pokrytia alebo kontroly transnacionálnych korporácií, mediálnych korporácií, kde je previazanie vysokej politiky vojensko-priemyselného komplexu, vtedy konečne na základe takéhoto fatálneho zlyhania mainstreamu, ktorý papkal politického mainstreamu všetko z ruky, ktorý bol nekritický, ktorý sa s novinárov stali trapní propagandisti, ktorí jednoducho papagájovali to, čo chceli politici, bez hlbšej analýzy prijali totálne lži o tom, že Irak má masívne množstvo chemických zbraní a že teda my sme strašne ohrození a šli aké tie dristy a tieto dristy donekonečna opakovali, tak vtedy si množstvo ľudí povedalo, pozor, treba hľadať alternatívu. Mainstreamové médiá nám boha pusto klamu. Takže všetko zlé na niečo dobré a dneska nachádzame kajúcnika, obráteného hriešnika Vlada Palka, ktorý patril medzi tvrdých jastrabov a ja neviem, či si už aj vtedy to inak myslel. Áno, na rozdiel od Lipšica a ostatných, on sa dodnes nejakým spôsobom hlási k Čarnogurskému a prešiel ako keby na inú stranu a mnohé jeho pohľady sú ako celkom mne aj blízke, čiže ako návrat strateného syna, v poriadku, dobre, marnotratného syna, ale dobre, že to napísal. Dobre, že to napísal, nájdete si to, aj keď bohužiaľ toto médium, teda štandard je zamknuté, ale tak. Dobre, priatelia, toľko tento týždeň. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Je to veľmi dôležité dávať si odber a je to veľmi dôležité posúvať to ľuďom, ktorí si to nevedia dať. Budem to čítať. Som zvedavý, ako to vidíte vy. Zatiaľ dovidenia, do počutia.